prezradím ti jedno tajomstvo. Ja, aj tuto môj kolega, my už dlhé roky... Ja už 12 rokov. Ja otužujem 15 rokov. Každé ráno, keď sa osprchujem normálne, tak 2-3 minútky, ale najľadovejšou vodou, aká ale postupne, existuje ja si pridám, sa. A ja ti teraz poviem, v ktorých hoteloch po celom Slovensku nie je kvalitná studená voda? Presne tak. Prinesieme nádobu s ľadom. A ty si do nej sadneš. No tak, keď oni dve otužujú, tak ty si do toho sadneš. Bravo! Nabehol! Nabehol! Toto si chcel? Na toto si prišiel? Nemohol by si byť radšej psovod? Dobre, tak dohodnime sa, že ruku, hej? Ruky. Aspoň nohu. Ako pôjdem domov, čo? No, vieš? Tým vetrom. Ako pôjdem domov? Na čo?